Dobre. Takže milí diváci, vítame vás pri ďalšom dueli liberál versus konzervatívec. A v prvom rade chceme poďakovať za to, že nám dávate aj takto skoro odbery na YouTube, takže budeme radi za každý odber, komentár aj follow, takisto aj na Instagrame, lebo nám to stúpa. Kľudne napíšte aj do komentárov, koho by ste chceli vidieť v ďalšom dieli, kľudne môžete aj nejaké meno alebo aj nejakú tému. A vítame a užite si tento duel. Dobre, tak ja začnem rovno tebou, Adam, lebo sa netajíš tým, že sú ti sympatickejšie práve tie konzervatívnejšie hodnoty. A mňa by zaujímalo na tom, že ako to ty v súčasnosti v roku 2026 vnímaš. Máš pocit, že tá spoločnosť je konzervatívna alebo smeruje možno k niečomu liberálnejšiemu? Ja si myslím, že vždycky to je v takých vlnách a vždycky to kolíše zo pár rokov to je bližšie k tomu, k tým konzervatívcom alebo k tej pravej strane. Teraz si myslím, že skôr sme bližšie na tú ľavú stranu, alebo teda sme viacej takí liberálni, keď sa tá spoločnosť spriemeruje. OK, a ty to vnímaš ako niečo negatívne, alebo? Ja vnímam ako negatívne, pokiaľ ideme do extrému. A myslím si, že sa blížime teraz k tomu liberálnemu extrému, že už by bolo dobré to ako keby otočiť a eventuálne sa to určite otočí, ale zatiaľ to tak nevidím, že by k tomu už dochádzalo. A ako ty definuješ liberálny extrém? Liberálny extrém? Dobrá otázka, nad tým som sa ešte nezamýšľal. No, vidím, že je v spoločnosti, povedal by som, že prevláda príliš také pochopenie, tá inklúzia, že začíname byť príliš tolerantní na veci, ktoré sú veľmi neprirodzené a myslím si, že sa to už začína zvrhávať. A čo je podľa teba prirodzené a čo neprirodzené? Podľa čoho to ty hodnotíš? Okay. Ja sa dosť riadím takými logickými alebo racionálnymi princípami a z toho asi vychádza aj nejaké moje presvedčenie, že verím na evolúciu a s tým vlastne pracujem v práci a myslím si, že v určitých témach alebo v určitých veciach už sa evolučne ako keby vraciame späť a že nás to brzdí. A nemyslíš možno, že je to aj možno trošku dobre, že sa v nejakej sfére vracame trošku späť do minulosti, lebo sme už spravili taký veľký možno pokrok, že už to nezvládame? Tak je to asi prirodzený vývoj evolúcie, že spravíme občas nejaký krok vedľa a možno, že tak by som to definoval, že preto sa blížime k tomu extrému, že už bolo veľa tých krokov vedľa a treba sa trošku práve že vrátiť späť na tú pôvodnú cestu. Jasné, chápem. To dáva zmysel. Láci, ty s týmto súhlasíš, alebo nesúhlasíš, alebo aký máš na to názor ty? No ja ten liberálny extrém za prvé nevidím. Neviem, kde ho mám vidieť. A potom je tu tá druhá vec, že celá spoločnosť, vlastne ja beriem politiku a politiku ako zrkadlo našej spoločnosti. A po ten liberalizmus, hovorím o súčasnej vláde, tak po ten liberalizmus skryla všetko to najhoršie, čo vlastne existuje, to znamená migrácia. Hej. Či tu chcete migráciu, tak ste liberál, či tu chcete registráciu párov rovnakého pohlavia, ste liberál. Všetko to zlo vlastne, čo oni považujú za zlé, tak dali pod tú liberálnu akože demokraciu, pričom liberálny to je dôraz na jednotlivca, hej, čiže aj je to o slobode. Oni aj zneužívajú napríklad pojmy ako liberálny fašista, hej. Nemôžete byť liberálny fašista, môžete byť liberál alebo fašista. Nemôžete byť, proste tie pojmy sa zamieňajú za to, čo nie sú. Hej. To je základný problém toho celého. No a čo sa týka, ja mám pocit, že my sme sa nikde nepohli. Ako čo sa týka, keď teraz hovoríme o právach LGBTI, alebo hovoríme zo široka? Zo široka.
Tak keď hovoríme zo široka, tak samozrejme vláda aj teraz robí nejaké opatrenia, napríklad vyrovnanie alebo mzdové podmienky mužov a žien a tieto veci, ale čo sa týka práv LGBTI, čo bude dnešnou témou, tak tam vlastne ideme dozadu. Hej. Oproti štátom, ktoré už majú 20, možno aj 30 rokov túto otázku dávno vyriešenú, uzavretú, fungujú ďalej a normálne, hej. Pre mňa je extrém to, ako politici zneužívajú tieto slova ako liberál, progresívec alebo progresívny, a to je extrém pre mňa. Yes. Pre mňa je toto extrém, že de facto dezinformujú spoločnosť. Yes. OK. A vnímaš túto našu spoločnosť na Slovensku ako stále takú veľmi konzervatívnu, áno? No ja ju vnímam hlavne teraz ako veľmi polarizovanú. Hej. Okay. Či konzervatívnu? Asi ani nie, pretože ja keď si pozriem preferencie politických strán dnes, to už z toho môžem vyčítať, že nevidím tam KDH na popredných priečkach. Ak je spoločnosť tak silne konzervatívna, tak by som ho musel vidieť aspoň na druhom mieste. Hej. KDH si stabilne drží svoje miesto už roky. V podstate, hej, nie na prvých 3 ani na prvých 4 priečkach. Hej. Čiže nemyslím si, že naša spoločnosť je konzervatívna a nemyslím len konzervatívna, však samozrejme je tu časť konzervatívcov, ale z tých mladých ľudí, ktorí možno dneska majú 15, 16, 17 rokov, tak sú viacej liberálnejší vo všetkom. Okay. Vo vzťahoch, v manželstve, v uzavretí zväzku. A to je jedno, či teraz hovoríme o heterosexuálnych alebo homosexuálnych pároch. Niekedy bolo nemysliteľné, že muž a žena žili proste len tak spolu bez nejakého zväzku. Hej. Čiže celkovo to vnímaš ako pozitívne, že sa to niekam posunulo k lepšiemu. Lebo napríklad pred 20 rokmi by si asi toto nemohol takto povedať a skonštatovať, že to... Ako ja zase to nehodnotím, či je to lepšie. Neviem, či je lepšie, keď žije manžel s manželkou a s deťmi a nie sú zosobášení. Neviem, do akej miery je to pre nich podstatné. Hej. To si musia odpovedať oni. Ale áno, človek má tú voľbu rozhodnúť sa, není nejako odsudzovaný spoločnosťou. Hej. Má možnosť rozvieť sa, není odsudzovaný spoločnosťou. To niekedy nebolo. Hej. Teraz tých rozvodov je aj viac. Nerieši sa to tak, ako sa to riešilo niekedy, hej. OK. Vládca tu načrtol tému LGBTI. Ako ty, Adam, vnímaš toto hnutie? Ja by som to asi povedal tak, že ja nemám žiaden problém teda s lesbami, ani s gaymi, ani s bisexuálmi, ani s trans ľuďmi. Ale ja nemám rád LGBTI komunitu, alebo teda ľudí, ktorí sú súčasťou LGBTI komunity. Zachytil som, že aj veľa práve gejov alebo proste homosexuálnych ľudí nemá rádo túto komunitu, lebo im akoby kazia meno. Je to taký, ja to vnímam, že to sú tí extrémisti z tej liberálnej strany. Takže ja to nemám rád, alebo nemám rád túto komunitu. Nemám rád ani to, že robia z Prideu to, čo z neho robia. Lebo myslím si, že by menšiny mali bojovať za svoje práva a že sú určite potláčaní v niektorých veciach. Ale to, že z toho robia už taký karneval a hrajú sa na zvieratka a také, že to mi nesedí. To mi nechutí. Ľudia kľudne napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte vy, aký máte na toto názor, lebo toto je veľmi kontroverzná téma, takže kľudne sa môžete vyjadriť tomuto. To je opäť o zneužívaní tých pojmov, hej, tak ako je LGBTI brané, znova ide o politikoch, ktoré zneužívajú tieto pojmy a dávajú pod LGBTI vlastne všetky formy správania. Napríklad my poznáme výrok Roberta Fica o tom, že človek sa nemôže ráno zobudiť a povedať si vertuľa napríklad. Hej, to bol jeden jeho známy výrok. A keď hovoríme už o tom, tak musíme hovoriť napríklad o objektofilii, ktorá je často dávaná. Hej, keď boli teraz rôzne
podcasty s tými, ktorí majú radi teda auto alebo prežívajú nejaké sexuálne vzrušenie s autom alebo s balónmi a tak ďalej. Ale to je objektofilia. Keď je niekto zameraný na objekty, tak z toho logicky je zameraný na objekty, čiže nemôže byť zameraný ani na mužov, ani na ženy, ale každý to dáva do kategórií LGBTI. Potom ty si spomínal na gay prideov tých mužov v maskách, hej, ale to zase sa netýka LGBTI. To je submisívna a dominantná rola, ktorá je taká istá aj v heterosexuálnych pároch. Keby ste si dali do Google, tak uvidíte ženy so psími maskami. Ak si dáte tie slova, ktoré chcete, to je proste časť BDSM, ktorá jednoducho niekoho vzrušuje v tej ponižujúcej časti alebo v tej dominantnej časti, ale opäť každý to spojuje len s LGBTI, hej, pretože nejakí 3 alebo 7 muži sa objavili na gay pride, hej, pričom tie tisíce ľudí tie masky nemali, hej, ale to každý bude zneužívať, to aj zneužíva druhá strana. Napríklad keď bol pochod za rodinu, tak samozrejme každý bude zneužívať prítomnosť Daniela Bombica, hej, pretože je to kontroverzná osobnosť, takže hej, gay pride je raz v roku, hej, neviem, či má takú dôležitosť, že by ten gay pride ako akcia raz za rok dokázala niečo akože ovplyvniť, hej. Nemyslím si. OK, a myslíš si, že ľudia z tejto komunity LGBTI, že majú teraz tie práva, tak ako by mali mať, alebo je to stále ešte také potlačené? Tak ľudia a spoločnosť často hovoria, že však majú všetko, hej. A oni majú vlastne rovnosť pred zákonom, hej, ale niektoré tie práva sú im vlastne upierané a tak sa žije ťažšie, hej. Napríklad to už často spomínané, to je nazrietie do lekárskej karty, dedenie. Už samotný zväzok je pre niekoho dôležitý, lebo ty si povedal vlastne to, že poznáš gejov, ktorí sa dištancujú od toho, ktorí sa dištancujú aj od registrovaného partnerstva, a takisto je to aj v heterosexuálnych pároch. Ja ti poviem veľa prípadov tých ľudí, ktorí nechcú manželstvo, hej, ktorým to takto vyhovuje, aj napriek tomu, že majú napríklad deti. Hej, my sme rôzni ľudia, niektorí chcú ten zväzok, je pre nich dôležitý, a niektorí nechcú, hej. Ja som napríklad človek, ktorý žiadny zväzok pre mňa nie je tak dôležitý, hej. Jednoducho zväzky neriešim akékoľvek, hej, ale sú ľudia, ktorí si na tom zakladajú a je to pre nich dôležité. A potom tu ide aj o to, že keď ten partner zomrie, hej, tak nie je o neho postarané, alebo partnerka, keď hovoríme o pároch rovnakého pohlavia, tak nie je o neho zabezpečené, pretože nemá nárok samozrejme na vdovský dôchodok, hej. My sme v Európskej únii máme 27 štátov, väčšina štátov má registrované partnerstvo, niektoré majú manželstvo, niektoré majú zmiešanú formu, teda aj registrované, aj manželstvo, a 5 štátov z Európskej únie nemá prakticky nič, hej. Ani manželstvo, ani registrované partnerstvo. A potom je tá otázka, tá dôležitá, že do akej miery, ak sa dvaja dospelí ľudia rozhodnú spoločne žiť, do akej miery má do toho hovoriť spoločnosť, ak ide o ich rozhodnutie. To je podstatná otázka, hej. Lebo ich vzťah asi nejako neovplyvňuje, hej. OK. S týmto úplne súhlasím. Ja si myslím, že by mal mať právo ktokoľvek sa rozhodnúť, že s kým chce žiť. To je úplne v poriadku. Ale vnímam to aspoň ja tak, že LGBTI komunita často normalizuje práve to, alebo dáva často deťom pocítiť, že oni sa môžu rozhodovať o tom, že kto sa im páči, nepáči a s kým chcú a nechcú žiť. A myslím si, že deti, ktoré ešte nemajú úplne vyvinutý mozog a nevedia sa úplne rozhodovať, tak môžu byť potom často nejako negatívno ovplyvnené alebo zmetené a sami nevedia vlastne, že čo chcú. A to je to, čo sa mne na LGBTI komunite napríklad nepáči. Takže to znamená, že vlastne keď je malý chlapec, by sa mal viesť tým, že je chlapec, majú sa ti páčiť dievčatá a dievča zase chlapci? Či jak si to myslel presne tu? Nemyslím si, že to vieme úplne ovplyvniť, že k tomu, čo bude hovoriť a ukazovať, ale ako po správnosti by podľa mňa nemalo byť nikomu nútené, že takýto by si mal byť a toto sa ti má páčiť alebo nemá páčiť.
že v tom by sme nemali byť nejako potlačaní. Ale takisto by sme nemali byť ani navádzaní, že toto sa ti má páčiť, hej? Že mal by to každý nejako objaviť v sebe sám. Lebo viem, že som čítal o dievčati, ktoré malo staršieho brata, myslím si, že tam boli nejaké 3-4 roky medzi nimi rozdiel. A ona ako dieťa sa veľmi rada obliekala do jeho oblečenia, stále ho napodobňovala, chcela chodiť na všetky krúžky, čo on. A viem si predstaviť, že by to za určitých okolností v niektorých rodinách bolo chápané tak, že ona bude transgender a že by ju do toho ako keby donútili do istej miery. Pritom ona iba videla vo svojom bratovi vzor a chcela sa po ňom opičiť a potom z toho vyrastla, lebo zistila časom, že je dievča, že ju zaujímajú ženské veci v úvodzovkách. A v tomto vidím ako keby hrozbu, že keď sa to príliš znormalizuje, tak môžu byť niektoré deti nesprávne identifikované a následne aj vedené, čo sa výchovy týka. A v akom zmysle sa to podľa teba podsúva tým deťom? Akým spôsobom? Tak najmä asi na sociálnych sieťach. To už je samozrejme potom na rodičoch, aby to dieťa čo najlepšie chránili, ale je vidieť, že to ešte ako spoločnosť nezvládame, že ešte nie sme na tú technológiu úplne pripravení a nedokážeme tie deti úplne chrániť a potom na tom internete vidia často veci, ktoré by vidieť nemali. Čo najčastejšie teda bývajú virálne tie veci, ktoré vzbudzujú najväčšiu nejakú polarizáciu alebo kontroverzné názory a to potom tie deti na tom internete skôr vidia ako nejaké nudné videá alebo obrázky, ktoré ich o niečom edukujú alebo tak. Láco, podľa teba na sociálnych sieťach máme taký, alebo vyskytuje sa content, ktorý môže deti ovplyvniť nejako, že by viacej začali smerovať k tým menšinám, alebo? No, tak pre mňa dieťa nemá čo robiť na sociálnych sieťach. Ak je dieťa na sociálnych sieťach nejakým podvodom, že dalo falošný vek, alebo neviem, ja som naposledy zakladol účet na Facebooku od 2008 a mám ho doteraz, hej, čiže neviem, ako to je dnes. Tak potom si toto musia ustrážiť rodičia, ale dieťa určite nemá čo robiť na sociálnych sieťach, hej. Ale tomu sa tiež ťažko vyhneme. Tak sú tam aj detské zámky, nie? Áno, sú nejaké poistky, sú tam aj detské zámky, ale ja si myslím, že k dieťaťu sa aj tak nejakým spôsobom jednoducho proste dostane. Určite. Keď boli 90. roky, tak nebol internet a tiež sa ten pornografický materiál dostal, hej. Myslím, že všetkým, takže to je takto jednoducho, hej. Ale musia si to podľa mňa zabezpečiť rodičia a potom je aj dôležité to, že my o tom vlastne na školách vôbec ani nehovoríme, my nemáme nejakú sexuálnu výchovu. Myslím, že doteraz máme prírodovedu, prírodopis, biológiu, kde sa ľudské telo samozrejme preberá, ale dovnútra až neideme, hej. Čo ja si pamätám, na základnej škole, tak za 9 rokov základnej školy bola raz takáto sexuoložka, došla, akože 1 hodina bola čisto o tomto, že rozprávala o pohlaví dievčat, proste o dievčatách, o chlapcoch, čo ako funguje. A to bolo raz jedna školská hodina, čo trvá 45 minút, raz za 9 rokov, hej. Takže neviem, ako to je teraz, dúfam, že sú aspoň 2 za tých 9 rokov, ale je to veľmi chabé, lebo tí deti tak si to nevedia sami nejako zadeliť, hej. Však ako nevedia, hej, a my sme to zase mali tak, že v nejakom 8. ročníku sme dostali na 1 a na 2 týždne knižku nejakej sexuality, ktorú sme si vlastne prečítali a teda sa nevyvolávalo, ani sa neskúšalo, len sa čítala tá knižka, no a boli sme vybavení, hej. Ale napríklad také veci alebo detaily, keď si pamätám napríklad, také až detailné sa tam nikdy nerozoberali, hej. Jasne. Dobre, čo sa týka napríklad toho, určite ste zachytili, čo sa deje teraz vo svete spojené s tou migráciou, či už sú to ľudia z Blízkeho východu alebo z afrických krajín.
Mňa by zaujímalo, Laco, že aký máš ty k tomu postoj, že či by Európa mala poskytnúť nejaké azylové centra, pomoc týmto ľuďom, alebo by sa skôr mala stávať, že radšej nie, alebo... No, tiež polarizujúca téma, hej. Áno. Od roku 2015 je to veľmi polarizujúca téma, odkedy vlastne bola vlna migrantov, ktorí prišli do Európskej únie. Už dneska vieme všetci asi povedať, že vtedy sa stali chyby, hej, lebo po bitke je každý generál, tie chyby, o nich tiež dneska hovorí Európska únia, príjma opatrenia, zlepšuje sa výber migrantov a už sa asi nestane to, čo sa stalo v 2015, hej, ale politici budú migráciu stále zneužívať ako hrozbu pre náš štát. Hej. My sme mali možnosť vidieť to, čo sa stalo v tom meste Cetau. Dobre to vyslovujem? Áno, Ceuta myslím. Hej. OK. Kde sme videli poslanca, ktorý mimochodom tuším predseda právno-bezpečnostného výboru. A úplne od kontextu povedal, že toto je vina progresívneho Slovenska, európskych politikov, progresívnych, a že toto vás čaká, keď budete voliť. A toto je nejaký predseda niečoho, on má na starosti nejakú bezpečnosť, hej. Tak asi sa máme právom obávať, či tento človek je kompetentný vôbec na výkon takej funkcie, pretože toto je zneužitie témy a od roku 2015 sa zneužíva táto téma. Zneužíva sa republikou, hnutím Republika. Často hovoríme o tom, že keď prídu migranti, budú znásilňovať ženy, budú zabíjať, vraždiť, ale my sme mali za posledný rok 17 vražd na Slovensku, kedy partneri na Slovensku zabili svoje ženy. 17. Čiže myslím, že nie sme momentálne tak ďaleko od toho, čo hovorí Republika, ale teraz to myslím v inom kontexte. No a samozrejme, že súhlasím s tým, že kriminalita niekde stúpla v tých európskych krajinách, kde teda po tej prvej vlne migrácie v roku 2015 došlo. Tie štáty to nejako riešia, či úspešne alebo nie, to musí posúdiť tá spoločnosť. Ak sa spoločnosť necíti v bezpečí v tom danom štáte, tak musí mať požiadavky na vládu, na štát. Dobre, ale ty si o tom rozprával dosť tak akoby z tej politickej strany a opisuješ, že ako sa politici chovajú nesprávne. Ale myslíš si, že je migrácia v poriadku a ty by si bol v poriadku, teda ty by si schváľoval to, že sa môže hocikto presunúť od hocikadiaľ kamkoľvek chce? Za určitých prísnych podmienok je to možné, ale nie tak, ako to bolo v 2015. To bolo bez kontroly. My sme nemali vytvorené vtedy ani mechanizmy zvládnuť toľko ľudí. Čiže a za určitých podmienok, hej, zase neklame si, každý chce ísť za lepším životom, tak ako Slováci cestujú do štátov Európskej únie, lebo chcú mať lepšie finančné zabezpečenie alebo stabilnejšiu prácu alebo byť celkovo lepšie ohodnotený, tak potom túži každý človek. OK. Adam, čo sa týka teba, tým, že zastávaš skôr tie konzervatívnejšie hodnoty, tak ako by si sa ty skôr stával k tej migrácii? Vnímaš to ako hrozbu, alebo si myslíš, že by to mohlo aj fungovať? Tak ja si myslím, že u nás na Slovensku je to nafúknuté, lebo my pre tých migrantov zvyčajne, alebo pre väčšinu z nich nie sme zaujímavá krajina. Oni sa cez nás iba chcú prejsť ďalej. Čiže s týmto súhlasím, že sa to zneužíva táto téma a sme príliš zastrašovaní. Ale takisto som názoru toho, že s kultúrami, ktoré sú výrazne odlišné od tých našich, by sme sa miešať nemali, lebo môžeme to vidieť na situácii, ktorá je napríklad v Nemecku aktuálne, vo Francúzsku, pokiaľ viem, tak aj v Holandsku to nie je nič moc. Že tam prídu ľudia z úplne inej kultúry, ak sa nemýlim, tak najviac je tam moslimov, ale nemám to úplne naštudované. A oni keďže nie sú doma a sú medzi ľuďmi, ktorí nie sú ich vlastní ľudia, tak moc im nezáleží na tom, že čo po sebe zanechajú a ako ľudí okradnú, znásilnia, ohrozujú a teda. Takže ja to nechcem, aby to vyznelo, ani to nevnímam, že som rasista, že nemám rád
tmavých ľudí, lebo k nám došli a robia tu zle, ale je to proste fakt, že keď príde nejaká spoločnosť do inej krajiny, tak to tam zvyčajne zničí. Takisto to bolo aj v minulosti, keď Angličania sa rozťahovali po celom svete. A takisto to je aj teraz a u nás v Európe sa rozťahujú väčšinou tí Afričania. No a vidíme, kam to speje. Takže s týmto určite ja nesúhlasím s tým. OK. Tak akože ja si myslím, že určite by, keď niekto dojde nejaký cudzinec do nejakej druhej krajiny, tak by skôr sa mal ako keby prispôsobiť tomu životu v tej krajine, ako to funguje, aspoň trochu. Zaradiť Hej. sa, Naučiť sa jazyk, naučiť sa nejakú tú kultúru, ako to rozbíjať, vieš. Jasne.